Verím, že bude to jízda. Prvýkrát, čo sme sa videli, tak to bolo na jednom seminári. Vec je ale taká teda, že my sme sa len akoby stretli pohľadom a nikdy sme sa predtým akoby nerozprávali, až potom spojili na sociálne siete. Prvá iskra prebehla už popravde počas písania na Instagrame som vedel, že to nebude obyčajné dievča. Prišiel za mnou do práce a vtedy myslím si, že to tak zaiskrilo. No a prehovorila na mňa tým takým jej jemným hláskom. No a vtedy som vedel presne, že to je ten moment, kedy som stretol tú pravú ženu. Fakt, že to bol tak silný pocit. Táto ten pán Božko, to dobre to zarazil, že ste ešte dali dokopy a nič to vás neodrazil. Pretože láska, ktorá vás spojila, je nádherná a silná. Ja, Ľudovít, beriem si teba, Veronika, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom. Vychádza z neho taký pokoj, je taký láskavý. Taká najlepšia vlastnosť, ktorú som hneď ocenil, bola zodpovednosť. Má veľmi dobrý charakter. Braško, si pre mňa veľkým vzorom a inšpiráciou. V osobnom aj pracovnom živote. Ja, Veronika, beriem si teba, Ľudovít, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A dúfam, že máme pred sebou skvelé časy a veľa pekných spoločných zážitkov.